Toto je študentská akcia, sme sa rozhodli spraviť palacinkovicu. Z takého dôvodu, nech tí študenti nesedia na izbách, nech sa sem prídu z kamošvíc poznať, tu si dajú kofolu, dajú si palacinku, môžu ochutnať rôzne druhy palaciniek, a sú tu vegánske, slané, sladké, sú tu klasické, rôzne druhy náplní, a môžu vyskúšať slaninové, brinzové, rýbové, taliansky tým tu je tu Tadžikistanci, takže je to také zaujímavé a čakali sme asi tak tretinu ľudí a že medzi súťažami bola taekwondo show, chalani ukázali bojové umenie zaujímavé, ktoré nie je tak často vidieť nikde, že ľudí to zaujímalo. Palacinky robíte? Vieš čo, my robíme banánové palacinky a neviem či chutí, ale je to taký rád, že dúfam, že áno. Ako ste prišli na tento rok? Vieš čo, internet, dneska všetko zoženieš a aj mamky pomohli cez telefón, takže v pohode. Chystáme vegánske palacinky. Aké? Bez vajíčka a namiesto mlieka sme použili sojové mlieko. O mnoho zdravšie a lepšie. My sladké s náplňou tvarohovou, jahodovou, banánová, jogurtová, marhuľová jogurtová a Nutella je tam klasika a džem. Ako hodnotíš túto akciu? Zatiaľ pozitívne, lenže nestíhame, je tu milión ľudí. A jak sa volá váš tým? Powerpuff Girls. Neviem. To bola taká rozprávka na Cartoon Network, bolo tam veľa žien a mali magickú silu, takže to sme my. I think 15 pancakes you should mix. Na použitie 15 palaciniek potrebujete 4 vajcia, myslím, že 125 gramov múky, mlieka, koľko potrebujete, potom donútra ešte ide taktiež korica a po upečení ich potriete nutellou, posypete kokosom a sú veľmi dobré. Tento palacinkový festival sa jej veľmi páči, pretože je tu možnosť vlastne vyskúšať rôzne druhy palaciniek vlastne z celého sveta. Čiže je tu tá rozmanitosť. Cakes from all over the world. Mal som brinzovú a šampiónovú a musím povedať, že veľmi dobre. Vybavil som si dve za kompliment a môžem odporučiť. Palacinku som si dal šampiónovú, pomýlili sa, dali mi hneď dve, takže veľmi, veľmi dobre boli. Veľmi skvelá. Škoda, že veľa ľudí tu je, no až trochu pretlačené, takže keby to bolo niečo menej ľudí, tak by sa mi to viac páčilo. Tvarohovo-banánovú. A ako ti chutí? Výborné. Zatiaľ to boli erasmácké, jedna bola talianská a druhá bola, neviem či turecká, asi turecká bola so syrom a paradajkami. Výborné boli, výborné. Na nich čakala asi pol hodinu, ale oplatilo sa. Aké máš palacinky? Škoricovú, jablčkovú a nutellovú kokosovú. To bola všetko jedna, alebo to boli dve? Nie, to boli dve. A ktorá bola lepšia? No, teraz papám len tú prvú, ale tú škoricovú, tá je úplne super. Čo hovoríš na túto akciu? Veľmi dobré, ja som sa zúčastnila, aj keď tu bola tá výstava tých klobások a syrov a aj toto je úplne super, takže mohlo by byť takýto akcie ešte viacej.